Vedeli ste, že aj psi môžu darovať krv? Tieto psíky okolo mňa už zachránili zo pár životov. Viac nám o nich povie Eva. Tak, tieto psíky naozaj už boli darovať krv, konkrétne tento bradač Brego, Argentina Caldir a Bandok Admiral už darovali spolu 5 krát krv. Ako si sa dostala k tomu, že vôbec môžeš pomáhať so svojimi psíkmi? Dozvedela som sa o tom na Facebooku. Boli zdieľané nejaké výzvy, že treba urgentne zachrániť život a som si povedala, mám veľkých psov, sú zdraví, sú očkovaní, prečo nie? Nemám čo stratiť, môžem len pomôcť. Aké si mala prvé pocity z toho prvého odberu? Ako to prebiehalo? Poprvé som mala trošku stres, lebo som nevedela, čo si pod tým predstaviť, alebo čo sa vlastne bude diať, ale nakoniec to bolo veľmi rýchle. Psíci to zvládli veľmi dobre, veterinári to zvládli veľmi dobre a v podstate nič sa zle neudialo a veľmi rýchlo sme to mali za sebou. Je aj nejaký zážitok, ktorý ti utkvel v pamäti, že nejaký tak najsilnejší zážitok? Najsilnejší zážitok asi je veľmi individuálny, lebo každý prípad je urgentný a v každom prípade je veľa emócií a hlavne keď človek stretne toho majiteľa a vidí toho psíka, ako mu je zle, tak to prežíva človek úplne ináč. A o to viac možno je to taký dobrý pocit pomôcť, keď priamo vidíte toho psa, komu pomáhate, ktorému pomáhate. Si aj v kontakte s niektorými majiteľmi zachránených psíkov? Som v kontakte s niektorými, napríklad naposledy dával tento bandok krv Fenečke Cane Corso Mix Boxer a momentálne je Fenečka naspäť doma v pelechu u majiteľky spokojne, čiže áno, som v kontakte a má to aj šťastné konce. Ako tie odbery prebiehali? Tak odbery prebiehali tak, že došla som s psíkom, zavolal ma buď majiteľ alebo samotná veterinárna klinika, ktorí si ma našli cez databázu, a na ktorej už mám svojich psov zaregistrovaných. S tým, že najprv sa robia vyšetrenia, či vôbec psíček je zdravý a môže darovať krv, čiže každému psíkovi zobrali krv, tam sa napríklad pozerá, aký má hematokrit a iné parametre sa tam sledujú. Potom buď, ak treba, sa robí krížový test, či vôbec je kompatibilný darca krvou, s tým, že naposledy sme boli samozrejme kompatibilní a admirál úspešne daroval krv. Bol zdravý podľa vyšetrení a potom samotný odber prebieha buď z nohy alebo z krku. Psíček sa môže prispať alebo môže byť pri vedomí. Zatiaľ moji všetci psíci to zvládli bez narkózy, s tým, že sú to veľmi aktívne plemená, sú to pracovné plemená a napriek tomu je to naozaj chvíľka, stačí chvíľku posedieť alebo ležať a v kľude a psíček vôbec nemusí byť prispatý, čo sa možno niektorí ľudia boja, čiže narkóza nehrozí. Potom nejakých 15 minút sa odberala krv, samozrejme tam to neskončilo, psíček bol sledovaný, že či je v poriadku, prípadne sa dá infúzia, kde sú nejaké vitamíny a iné pomocné látky, ako ktoré pomôžu naštartovať toho psíka, alebo predsa sme mu zobrali krv, tak aby sme mu aj niečo vrátili. A v podstate psíček odchádza z veteriny bdelý, živý a v prípadne Argentíny ešte aktívnejší, ako tam prišiel. Čiže prebieha to takto zhruba. Má darcovstvo pre majiteľov darcov aj nejaké benefity? Určite má, okrem dobrého pocitu, že človek pomohol, prípadne zachránil psíka, tak ten krvný obraz, čo sa robí, tak mi napríklad povie, či psíček má parazitov alebo alergiu, lebo to na niektorých hodnotách vidno. Samozrejme nie je to kompletný krvný obraz, ale je to stále dobre vedieť. Čiže aj tá celková kontrola psíka si vlastne overí majiteľ, že áno, ten psík je v dobrej kondícii a zvláda nielen tieto odbery, ale celkovo je v dobrej kondícii. Nielen, že dobre vyzerá, ale aj hodnotami je zdravý. Koľkokrát už si so svojimi psami bola darovať krv? Zatiaľ som bola 5-krát darovať dokopy so všetkými, s tým, že Bandok daroval krv 2-krát, Argentína 1-krát a Veľký bradač tiež 2-krát. Darovali sme rôznym psíkom, od malých Jack Russellov po veľké mixy Cane Corso, čiže naozaj rôzne prípady to boli. Pamätáš si aj dôvody, prečo bola transfúzia potrebná? Pamätám si niektoré, naposledy to bola teda pyometra, Fenečka mala
spiometru a bola operovaná v hodine 12, čiže to bol veľmi ťažký prípad. Potom to boli rôzne imunitné ochorenia, v podstate aj, myslím, že jedna kliešťová choroba sa tam vyskytla a ktorá tiež môže spôsobovať anémiu, čiže samozrejme transfúzia je vtedy veľmi dobrá voľba a pomáha. Samotný odber trval približne 15 minút, ale koľko darovanie krvi trvalo celkovo? Tak celkovo to trvalo trošku dlhšie, lebo najprv sa musí vyšetriť psík, či je teda zdravý, to zabralo nejakých 5-10 minút. Potom nachystanie všetkých vecí tiež trvá 5 minút, predsa len bere sa to zo žily a musí tam byť tá ihla napojená, čiže to už máme nejakých tých 15 na začiatok, 15 samotný odber, ale potom samozrejme psík tam musí chvíľu zostať na pozorovaní aj na infúzku a to podľa veľkosti a stavu psíka môže od 15 do 30 minút. Čiže dokopy do takej hodiny sme vždy boli preč. Ale treba si teda na to vyhradiť minimálne tú hodinu, aj keď samotný odber je dlhší. Napríklad toto je veľký psíček, tak jemu tá infúzia kvapkala veľmi dlho, tá, ktorú mal po odbere. V Argentíne trošku už to menej trvalo, čiže záleží možno aj od veľkosti psíka, ako dlho všetko trvá. A koľko krvi vlastne treba zobrať, podľa toho aj sa spozoruje dlho psík po odbere, lebo keď brali bradačovi napríklad iba nejakých 200 ml, tak sme tam samozrejme boli kratší, ako keď sme s bandogom brali 750 ml. Ako často chodievaš so svojimi psíkmi darovať krv? Tak chodievam tak, že aby mali aspoň 3 mesiace medzi jednotlivými darovaniami, čiže ak daroval teraz bandok krv, tak vlastne 3 mesiace minimálne musíme počkať. Záleží, ako veľa krvi sa zobralo, aký veľký je psíček, akú veľkú má hmotnosť. Väčší psíček samozrejme znáša odber krvi lepšie ako menší. A je to aj individuálne. Napríklad bradač je z toho trošku unavenejší celý deň a Argentína naopak ani nevie, že sa to udialo. Je veľmi hyperaktívny a nedá sa hovoriť o nejakom kľudovom režime. Čiže u bradača počkam niekedy aj 6 mesiacov medzi darovaniami, ale minimum je 3 mesiace a po 3 mesiacoch pes vlastne môže darovať krv, čo aj robíme. Verie tvoje okolie, že chodievaš so svojimi psíkmi darovať krv? Tak niektorí boli prekvapení z rôznych dôvodov. Nie všetci vedia, že vlastne sa dá toto robiť, že sa dá darovať krv iným psíkom, tak ako u ľudí. Niektoré reakcie boli prekvapené preto, lebo nie je možno bežné pre bandogov alebo takéto väčšie, pracovnejšie plemena darovať krv. Ale je to o tom istom, psíček vlastne iba posedí a nech je hociakého plemena. Napríklad tento psíček nemá rád nové cudzie prostredia alebo cudzích psov, ale nie je to problém, lebo v podstate, ak je pes naučený chodiť na bežné očkovania do ambulancie, tak je zvyknutý aj na toto v podstate, či netreba sa toho báť. Niektorí ľudia boli nadšení a hneď vyhľadali facebookovú skupinu a pýtali sa, ako by mohli sa aj oni zaradiť do zoznamu. A celkovo sa ako asi to povedomie nejak pomohlo rozšíriť, lebo nie veľa známych o tom vedelo. Eva, ďakujem, že si sa s nami podelila so svojimi skúsenostiami so psím darcovstvom krvi. A ja ti ďakujem a dúfam, že to inšpiruje aj iných majiteľov. Ďakujem.